No. Hej, Krišo, toto treba vymeniť. Čo zase? No čo zase, však túto tyč. Okolo tejto sa dá akurát tak vrtieť. A nie sa po nej spúšťať, však my sme hasiči a nejakí striptéri. No aj keď, Ale prosím ťa, Sergej, čo tyč? Pozri sa. Výstroj, však to sa rozpadne priamo na mňa a bude striptease pri požiari. No ešte, že v krivom nikdy nehorí. Čaute. Luka, no se vás. No čo, poď. No poď, ukáž, aké máš reflexy, no poď. Sergej, netrápožme. Ale čo trápožme? Chceš byť hasič? Tak musíš byť stále v strehu. Krišo, nedalo by sa? Nedalo. Sergej, nechaj ho, no, nechaj ho. Čo by si rád? No, počuj, nedalo by sa tak, aby ste ma nemuseli testovať, keďže sa hlásim iba sám? No, počkaj, počkaj. A to ťa máme zobrať hasičom akože iba preto, že máš pekný copik? Chalanie. No nie, nie, vážne. Chceš byť hasič? My musíme mať istotu, že sa na teba môžeme spoľahnúť. Čo ak spanikáriš pri akcii, pri požiari? Ha? Taký hasič nám je na dve veci. No presne tak. Ešte odkvecneš niekde blízko pri ohni, no a potom ťa budeme musieť kriesiť. A hneď ti zhorí ten tvoj pekný copik. No, no, to máte pravdu. Veď ja nemám ani záujem a dokonca som zranený. No. Tak prečo tu potom obsmrdáš? Lebo ma nutia. Tak nedobrovoľných hasičov nechceme. Ani zranených. Á, dobrý deň. Tak som tu. A zas. No, čo mám podpísať, čo mám vypísať? A ty čo chceš podpisovať, vypisovať? Ty ešte nám ideš zavrieť aj zbrojnicu? Nie, veď sa hlásim. Hasičo. Ty tiež?